si dvaja padli, mysleli, že je to navždy. Do záhrady si hneď sadli, kde krásne kvietky rástli. V záhrade vysedávali, lásku si tam vyznávali. Na kvietky sa pozerali, burinu nevyplievali. Tak záhrada zarastala, už im vôbec nevoňala. A kvietky vidno nebolo, len burinu naokolo. Ak nevypleješ burinu, kvietky v nej pomaly zahynú. Záhradu s láskou polievaj, každý deň nej niečo malé sprav. Čím lepšie sa budeš starať, tým viac tam budeš rád sedávať. Smiať sa nahlas, chodiť bosý, plakať bez hanby za rannej rosy. Dýchať vôňu kvetov ruží, hovoriť po čom srdce túži. Zbierať sladké plody stromov, cítiť v tom druhom teplý domov. Zo záhrady preč odišli, na meno si viac neprišli. Po inej sa obzerali, aby tam